V bardiarskom podniku služieb Bafos pracujem 24 rokov a takéto zastupiteľstvo som ešte nezažil. Ako sme mali možnosť vidieť na poslednom zastupiteľstve, videli sme jeden z excesov väčšinového poslaneckého klubu, keď bezdôvodne neschválili úpravu mestského rozpočtu. Osobne si myslím, že takéto správanie nemá nič spoločné so záujmami obyvateľov. Napríklad tento rozpočet zahrňal obstaranie novej časomiery do športovej haly, bez ktorej sa nedá jednoducho odohrať ani jeden regulárny zápas. Športové kluby budú tak odkázané buď na kontumačné výsledky, alebo odohrať ligové zápasy v iných mestách. Čo je ale horšie, tento rozpočet obsahoval aj prostriedky na pripravovanú rekonštrukciu mostu pod Vimbarkom. Tento most je hlavnou dopravnou tepnou na skoro 5000-ové sídlisko Vimbark a na veľkú časť sídliska Moliterka. Ak beriem do úvahy jeho poškodenie, stav statický tohto mosta je taký zlý, že už viac ako roky je tam obmedzená ťažká motorová doprava. Ak znovu pozerám do budúcnosti, po niekoľkých prietržách mračien sa môže stať, že dopravu bude nutné úplne zastaviť. A najhoršie by bolo, ak by prišla nejaká povodeň, pretože by bol uzatvorený aj pre peších. V takomto prípade beriem do úvahy, že deti z Toplianskej ulice, časti ulic Kellerova, Čerovská, Jesenského alebo Nový Sad budú musieť dochádzať do 5. základnej školy až okolo autobusovej stanice. Verím tomu, že vlastne k tomu nedojde a všetci vieme, že rekonštrukcie mostov trvajú aj niekoľko rokov. Bez peňazí sa fungovať jednoducho nedá. Ak neskončí takéto nevhodné správanie našich pánov poslancov, môže sa stať, že sa bude menej kosiť, menej sa bude opravovať výtrokov na uliciach, menej sa bude zametať, upravovať verejná zeleň a možno, že dojdeme až k tomu, že v nočných hodinách bude nutné vypínať verejné osvetlenie. Preto by sa mali ľudia pýtať svojich poslancov na to, čo ich k tomu vedie.